Čaute ľudia, vítam vás z nového videa, ale asi ste si všimli, že pred pár mesiacmi, ešte v minulom roku 2024, sa stala jedna nehoda v mojej obci. Asi si hovoríte, že ako je to možné. Všetci ste sa ma pýtali, že ako to, že čo som spravil, že ako to je možné, že sa to práve stalo pri mne. Ani rok nenatáčam. A proste stalo sa to v mojej obci. Ako to je možné? Aj keď si to nikto nehovoril, ale to je jedno. No, tak teraz vám vlastne poviem podrobnosti ohľadom tej havárie, čo sa tam stalo, aj keď som o tom zdieľal na začiatku mojej kariéry také shorty, lebo sa to stalo vtedy. Tak si o tom teraz ideme povedať dačo. Jeden krásny letný deň som si povedal, že idem von na bike s mojim kamarátom. Môžete ho podporiť. Za mňa sme rozhodli z 142. Išiel som von. Išiel som do Dubovej. Tam sa to stalo. Ešte som to vôbec nemal skadiť. Išiel som tam. V pohode som si natočil vlog, dával som video. A potom vlastne to bola už tak nedela, keď som toto video točil, a potom o deň bol pondelok, ak si to dobre pamätám. Ešte ak to som to povedal, tak opravujte, môžete ma opraviť v komentároch, alebo možno to dám nakoniec videa, uvidím. No, išiel som do školy, úplne v pohode. Asi tak o 10:00 sme mali hodinu. 3. hodina. Ja som normálne počul vlak, lebo ja mám pri škole blízko železničnej trati. Ja vždycky počujem aj cez hodinu, keď ide taký šúchot. Potom som počul také jemné trúbenie. Fakt, že jemné. A potom za takých 20-30 minút, akurát išla byť veľká prestávka, tuším, sa to stalo. Ja som videl helikoptéru, ja som si povedal, že nie. Helikoptéra, no čo, zase sa dačo stalo, nie? Tak som si povedal, že to niečo bude. Prišiel som domov, išiel som von s druhým kamarátom. Prišiel som tam a zrazu mi zvoní telefón. Pozriem sa, kto to... Dobre, už buď ticho. Upozornenie. Tieto fotky nie sú pre slové povahy. Ak nechcete vidieť fotky havárie, pretočte si na čas 4:14. Tak môže byť, si pomyslím. Mama mi volá s tým, že či už som doma. Povedal som jej, že hej, že som išiel von. A ona mi povedala, že v Dubovej je železničná havária, že sa tam zrazu vlak s autom. Ja som si povedal, že ako je to možné, že tam dobre idem tam. Išiel som tam. Nič tam už síce nebolo, iba nasprejované, môžem vám sem hodiť fotky. A to bolo vlastne všetko, potom som natočil zo pár shortov o tom, že je to smutné, vlastne tam zahynul, tuším 77-ročný muž, ktorý riadil auto, ten zahynul, a jeho syn, 43-ročný, bol v Banskej Bystrici v Rooseveltovej nemocnici. A to je asi všetko, čo by som k tejto havárii mohol povedať. Akože v novinách to bolo, ja som tam nebol. A to je všetko. Čiže zatiaľ, čau.